Čo vám jebe? Počkej. Čo ti jebe, more? Si jebnutý Arab. Smajlik, kokot. Je práve 4 hodina 20 minút a títo kokoti robia tu Kickboxer a veľký pany. Prepáč. Jau. Títo cigani olizali, máme pekáč. No choď. Ešte raz. Veľký pán, bracho. No tu sú moji sekuriťaci vyjevaní. Si zabыл, Tomáš, fakt, po piči. Dávaj, hej, ty kokot, dávaj, rozjeb! Prepáč, nemám žiadnu školu, aj tak som milionár, hetery majú smolu, prepáč. Čo ti kaže mládež, ja som preniesol ja. Dávaj, Tomáš, dávaj. Kel sveta, prepáč, že ma nikto nezostaví. Musíš byť vypičí, že to viem, čo ma baví. Aj tak si život bezo mňa už nepredstavíš. Prepáč, že som není zaostali, reperi strachovali, pozrite sa, kde ostali. Prepáč, ja mám piči, oblizal som a neprekáč. Prepáč, že ma počúvajú deti. Aj ty ma práve počúvaš, si dospelý je beti. Prepáč, že som superstar, 100 000 eur, tak nebuď kár. Čo? No, dávaj jed. Rozjeb to jedlo, bo už je 4 hodiny a musím ísť domov, ty kokot. Bracho.